Zásni hostia, drahí priatelia, som rád, že vás môžem privítať v kaplnke na Nebovzatia Svätoantonského kaštieľa. Sme veľmi radi, že môžeme sa zísť na vernisáži výstavy Zachovaná posvetnosť. Je to prvýkrát, keď budeme výstavu v takej trojici, v takej zostave vlastne Banskobystrický samosprávny kraj, Buľavský kultúrny inštitút a Múzeum Svätého Antona. Dovoľte mi privítať aj vzácnejší hostia pre nás. Ľudka Kotarová, zástupkyňa riaditeľky Buľavského kultúrneho inštitútu z Bratislavy, naša výborná priateľka, dlhoročná spolupracovníčka. Riaditeľ festivalu Grapalest, vlastne kvôli ktorému sa to podujatie ako jedno z dielčích robí, Michel Dumont. No a všetkých vítam, drahí vzácni hostia, som rád, že ste prijali naše pozvanie. Priatelia, zišli sme sa kvôli tomu, že tematickou krajinou pre tento ročný festival, tento ročný Grapalest je vlastne Bulharsko. Náš kaštieľ spája krásne celý svet. Možno každý štát by si to niečo našiel, istotne áno, a keď nie, tak v určitých spojitostiach. Ale veľmi blízko máme práve Bulharsko, táto výstavka, ktorá je len takým malým kamienkom do mozaiky tých našich podujatí spoločných a tých našich podujatí, ktoré tu múzeu robíme. Takže Banskobystrickému samosprávnemu kraju, ktorí zástupcovia teda bohužiaľ tomu neprišli, ale myslíme na nich. No a chcem sa poďakovať našim pracovníkom, ktorí pomohli výstavku nainštalovať. Je to hlavne Majka Durianová, Inka Herčovcová. No a priatelia, chlapíme s by to nebolo tiež možné Ilko Šokov a Jakovus. Takže ďakujem všetkým. Chcem poďakovať všetkým organizátorom za to, že v tých nádherných priestoroch je tá naša krásna výstava, ktorá nás spája ako kresťania a ako Slovania. Stredobodom pozornosti Grapalestu bol Bulharsko. To nás samozrejme strašne veľmi potešilo, čo je aj veľká zodpovednosť, ale z druhej strany je to krásna vec, keď máme možnosť prezentovať naše dejiny, našu kultúru. A budú koncerty, budú aj bulharské filmy, budú predstavenia, bude proglas napríklad, kde režisérom je Van de Mol a všetko to budú krásne, veľmi dojímavé a silné veci. A táto výstava ukazuje chrámy, ktoré sa zachovali a kláštory, ktoré sa zachovali na území Bulharska a dnešnej Macedónie v období 13. až 17. storočia. Výskum nad týmito objektami, nad tým byzantským obdobím, to má Ústav byzantológie v Sofii, ktorý patrí pod Sofijskú univerzitu. No a je to fakticky doktorantská práca dvoch mladých ľudí, ktorí skúmali na území Bulharska a na území dnešnej Macedónie tieto objekty. Samozrejme si všimnete, že centrum pozornosti sú nastenné malby, pretože fakticky človek vôjde do chrámu a na neho sa obráti a pozrie sa ten svätý z tej ikony alebo z tej nastennej malby. A človek začne, ten veriaci, začne s ním kontaktovať. Potom počujete krásne spevy, cirkevné spevy, hlavne mužské, ktoré vo východnej cirkvi sú veľmi, veľmi rozšírené a sa cíti veľmi blízko k Bohu. Fakticky tieto exponáty, tieto objekty, ktoré sú znázornené a preskúmané, ukazujú, ako sa bulharskému národu podarilo zachovať aj v období tureckého jarma, ktoré u nás trvalo 500 rokov,
čo nie je málo, predsa len sa nám podarilo zachovať tie svätyne naše. A to, čo nás spája najprv, to sú svätí Cyril a Metod, ktorí sú aj patrónmi tohto ročného kapalestu. A nás spája to, že aj vy, Slováci, aj my si ich veľmi uctievame. Dokonca u vás sú aj v preambule Slovenskej ústavy, čo my sme to zatiaľ nedosiahli. No problem. Budem Išli ste tým Čechami? Spomínala to. Zachovali ako európsky národ a ako to, že aj napriek všetkým rokom tureckého jarma my sme dneska na mape Európy. Takže ďakujem a bola by som vás pozvala potom, aby ste si pozreli tú výstavu. Je to seriózne urobená práca. Že teda potvrdím, že výstava bude u nás do 21. augusta, kedy vlastne končí festival Kapalest. Dovtedy, kadia budete chodiť, šírte dobre na tej výstavy, rozprávajte, že dovtedy si ju môžu nás ľudia pozrieť.